treba mi na malú zastavná pumpa niekde, dobre. No to čo, východňare? Co? Východňari dojdu a nerobia problémy. Čo, aká má cesta? Cez východňarský tunel ideme. Tá hej? Tá neviem, či nie hej. Tá hej, tá hej, tá hej. Spívaš rád? Spívam rád. Získa ho, kto príde skôr. No, to je veľká vychytávka. Zaj.